Ahojte, krásne dobré ráno vám prajem. Milujem toto jarné, som chcela povedať. Toto ranné slnko, teraz celkovo, keď si všimnete, tak na jeseň býva nádherné svetlo a je taká krásna jeseň, že my sme každý deň vonku. Priatelia, vítajte v novom vlogu, srdečne vás tu vítam. Teším sa, že ste sa rozhodli opäť so mnou stráviť nejakých pár minút nasledujúcich. Možno ste si všimli nejakú zmenu na mne. Pozrite sa, dala som sa ostrihať, mám to úplne geniálnej dĺžke, strašne sa z toho teším. Mám aj dofarbené tieto moje korienky, lebo v poslednom čase mi tak natmovo vyrastajú vlasy, takže som si to dala poriešiť u Kiki, mojej kaderníčky, to ste možno zachytili na mojom Instagrame, položím si vás sem, lomavú ruka. Úplne mi vyhovuje teraz táto dĺžka a pouvažujem, porozmýšľam, uvidím, ako sa s tým budem cítiť. Možno by som niekedy šla ešte aj o trošku kratšie. Čo poviete? No, dajte mi vedieť dole do komentára. Ako sa vám to páči, ja som s tým maximálne spokojná, lebo mám už aj konce hustejšie. Dobre, ale veľmi som sa veľa rozkecala o vlasoch. To, ako som bola u kaderníčky, vám tiež ukážem ešte v tomto vlogu v nasledujúcich minútach. Ale ešte takto na úvod som s vami chcela adresovať jednu vec, lebo ja som o tom rozprávala na mojom Instagrame, ale neviem, či som to spomenula tu na YouTube vo videu, ale myslím, že raz som to trošku načala túto tému. Možno ste si všimli teda v posledných mesiacoch, že moje vlogy sú skôr také zamerané na kozmetiku a módu. Je to môj cieľ, chcela som sa tak viacej ako keby profilovať, lebo som mala tú potrebu. A keď som tento kanál zakladala v roku 2016, tak som schválne tomu dala názov Pauli Beauty. Čiže chcem v týchto mojich videách, aj v mojich denných vlogoch ukazovať hlavne tie aspekty toho ženského sveta. Čiže všetko, čo sa týka kozmetiky, krásy, módy, sebarozvoja, práce na sebe ako ženy, tak to vám chcem v týchto videách odovzdávať. Samozrejme, z času na čas vám ukážem aj nejaký náš osobný život, naše výlety, cestovanie. Veľmi rada by som robila viac cestovateľského kontentu, ale k tomu sa možno v budúcnosti dostaneme. Čiže tak som to chcela aj ešte vysvetliť, aby ste to proste mali aj tu vo videu jasné. A verím, že tomu chápete, že to rozumiete a že tí, ktorí chcete pozerať videá zo ženského sveta, ženského prostredia, tak si ma práve zapnete preto, aby ste si trošku odýchli pri mne, aby sa tu neriešili nejaké strašné drámy. A chcem, aby to bolo také obohatenie a odýchnutie si pri mojich videách, takže takto veľmi obširne som chcela adresovať toto moje smerovanie týchto vlogov. A vlastne nič sa nemení. Ja som to takýmto štýlom robila už posledné 4 mesiace, 4-5 mesiacov už robím vlogy čisto takto len zamerané. Ale napríklad teraz idú vlogmes, takže bude sa zase riešiť viacej tá predvianočná atmosféra. Nejaké výlety máme na pláne, na ktoré vás vezmem s nami. Ostáva to teda stále v Pauli Beauty duchu. A keď už sme pri tom Pauli Beauty, musím vám porozprávať o toto svetri, ktorý mám na mne. Opäť mi tu došli nejaké balíčky od Lily Silk. Tento som už otvorila. Pozrite sa, aké krásne zabalené je to v týchto škatuliach. A v tej škatuli, ktorú tu vidíte rozbalenú. Inak, táto krátka časť vlogu je vytvorená pre vás v spolupráci s Lily Silk. Lily Silk je značka, kde viete nájsť krásne veci primárne z hodvábu. Majú tam blúzky, rôzne tieločka, pyžama, obliečky na vankúše, na ktorých aj ja spávam, pretože hodváb je prírodná látka, ktorá dýcha a má veľmi veľa benefitov pre vašu pleť. Nerobí toľko trenia na tvári ani na vlasoch, čiže ak máte napríklad problém s elektrizovaním vlasov, tak spať na hodvábnych vankúšoch je to najlepšie, čo môžete urobiť pre svoju beauty rutinu večernú a nočnú. No, ale nedávno, myslím, že to bolo minulý rok, Lily Silk zaradilo do svojho portfólia aj kašmírové svetríky a kašmírové šaty. Mňa tam veľmi oslovil tento svetrik, pretože ja mám veľmi rada také bledé farby. Viete, že veľmi sa neobliekam do čiernej. Babi, a ten kašmír, to je niečo, to je iný level. Je to kvalitný materiál, ktorý sa vám nebude žmolkovať, ktorý dýcha, v ktorom sa nebudete potiť ako v akrylovom svetri. No,
Takže toto je takýto biely svetrík, má veľkosť S. Lily Silk príde zabalené v takýchto krásnych boxoch, tak toto už len stačí proste previazať mašľou, alebo ani nemusíte. Nádherný darček pod stromček pre maminu, sestru, svokru. Ale toto je teda prvý kúsok, tento krásny biely svetrík. Ja už sa v ňom vidím celú zimu. Čo sa mi veľmi páči je to, že tie rukávy sú stále také akože nepríliš veľké. Ani tá hrúbka toho svetra nie je taká hrubikánska, že si potom na to neviete poriadne zapnúť kabát alebo bundu. Tak idem vám ukázať teraz druhý kúsok. Druhý kúsok, ktorý som si vybrala, sú pletené šaty. Druhý kúsok sú tieto jednoduché kašmírové šaty. Sú v takej... Neviem, či to je veľmi dobre vidno na kameru. Je to taká sivohnedá farba. Opäť veľmi príjemný materiál. Mäkké, nepichá vás to. Opäť je to také tenšie, ale pritom to veľmi dobre bude hriať. Tieto šaty sú také rovné. Ukážte, odstúpim si, aby ste videli. Tuto sú nad kolenami, končia. Veľmi pekný taký basic kúsok. Ja by som to kľudne nosila aj bez opasku, ale ak by sme chceli trošku viacej ukázať pás, tak môžeme samozrejme. Čiže môžete cez to hodiť ešte nejaký taký jednoduchý opasok, prípadne hociaký iný, aký máte. A ja by som to skombinovala s nejakými krásnymi čižmami. Tieto som našla v Secret Shoes. A buď teda môžeme ísť k tomu, že čierne čižmy... To by bol asi ideál. No, k tomuto opasku dáme čierne. Nech sa nám to veľmi nebije. Tieto sú už storočné čižmy. Nízke. Dá sa s nimi utekať za dieťaťom. Aj celý deň behať z kancelárie, potom do obchodu. No a takto vyzerajú šaty. Je to úplne taký basic kúsok, ktorý viete skombinovať na 100 rôznych spôsobov, či už s takýmito vyššími čižmami. Viete si predstaviť, že okolo týchto šiat by sa dalo urobiť veľmi veľa rôznych variácií. Ja som to takto nakombinovala už naozaj do takého zimného looku s týmto môjim huňatým kabátom zeleným, ktorý mám. Je to samozrejme nie ozajstná kožušina, také si nekupujem. A je to, našla som ho v Pick & Cloppenburg, tento kabát, ale už asi 2 roky dozadu. Ale určite je veľmi veľa rôznych teddy coatov. Na všetko, čo vám spomínam tu vo videu, nájdete linky aj v popise videa. Dobre, tak toto je druhý outfit. Posledný kúsok, ktorý tu mám pre vás, ktorý som si vybrala, je už hodvábny, už nie kašmírový. Sú to tieto nohavice. Chýbali mi v mojej skrini takéto elegantné nohavice, ktoré hlavne ženy, ktoré chodia do práce, do takého ofisového jobu, majú stretnutia, tak myslím, že tieto nohavice sa vám budú veľmi hodiť. Majú také jemné puky tuto vpredu. Ja ich nežehlím, ja ich naparujem naparovačkou. Je to najlepší spôsob, ako viete, tento hodváb vyžehliť. Rovnako aj toto tieločko je z Lily Silk. Nosila som ho celé leto, celú druhú polovicu leta, tak aby som bola presnejšia. A tento outfit som urobila na takú Christmas party. My sme také mávali, keď som ešte chodila do práce pred materskou. Tieto lodičky sú Cosmo Paris značka. Kabelka je od Ted Baker, to som dostala na narodeniny od Niky, ďakujem. A ten istý opasok som dala hore. Môžete to samozrejme nosiť aj bez opasku, len mne to lepšie drží samozrejme, keď si dám a sa mi to tam aj páči. Majú gombíky obalené látkou, takže to veľmi pekne vyzerá. Sú úplne hore na páse. Ešte čo by som určite chcela spomenúť je, že Lily Silk sa snažia byť čo najviac aj šetrný k prírode s odrezkou látok, ktoré nevyužijú na väčšie kusy oblečenia. Šijú potom masky. Veľmi odporúčam túto značku očekovať, či už pre vás, alebo ako som spomínala, ako darček. Mám pre vás 15% zľavu, čo na tieto veci je fakt akože veľmi pekná zľava, keď si môžete 15% odčítať. Môj kód je Pauli15. Takže na všetky kúsky máte linky v popise videa a nakúpiť si niečo pekné, potešiť sa, pripraviť sa na všetky vianočné večierky, ktoré vás možno čakajú, prípadne si dopriať same sebe niečo pekné pod stromček. Prečo nie? Ahojte! Krásny slnečný útorok vám prajem. Práve som tu zaparkovaná pred Kiku Hair Story, ako môžete prečítať na dverách. Idem si dať urobiť ten spomínaný refresh, lebo toto vyrastenie, ja neviem, strašne tmavé vlasy mi vyrastajú a chcem aj nejak výraznejšie skrátiť vlasy. Takže uvidíme, čo s Kikou vymyslíme, neviem sa dočkať, dúfam, že je tu.
A vidím, je na mobile. Klopkať. Hotovo, Kika, ďakujem, sú super. Ahoj, presne ahoj, tak som si to predstavovala. Čau internet. No, pozrite na to. Padla. Je to skrátené. Odrasty sú preč. Ňumi. Kiku nájdete, aha, ty tu už máš nálepku na Instač, len počkaj, toto je zrkadlovo. Kiku Hair Story. Mhm. A Dudlík? Kde je Dudlík? Dudlík. Aj ty budeš takto chodiť do školy. Dúfam, že nie už online. Ale... Prosím. Natinko, maminka si teraz musí dorobiť úlohu, lebo bola neporiadná a včera si ju nespravila. Ešte chceš jogurt? Jogurt. Hladné je to dieťa, láska. Daj mu v tom obchode rožok. Dobre. Daj mu him tam v tom obchode. Mám. Áno, a mám. Épaule. Poitrine. Un bras. Un main. Un doigt. Mama, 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 mama. 76, 6 a 9, 12, 9, 11. Psíkov. Maminkin tieň. Ahojte, srdečne vás zdravím z Lazov. Som u mojej sestry a u môjho tatina. Prišli sme sem na víkend dušičkový, ale ideme ešte zagratulovať mojej sesternici teraz tuto hore, lebo sa tu zastavila oslavuje narodeniny. Máme maximálne rodinný čas, toto je môj úplne autentický laznický outfit ešte aj s gumákmi. Je tu najlepšie na svete. Vždy je tu tak dobre, že takmer stále zabudnem vyťahovať kameru a niečo natočiť. Manžel môj. Čaute, čaute. Čau. Super, je tu pohodička, pokoj. Pozor, pozor, pozor. Bam. Bum bam. Bum bam. Dole kopcom sa ťažko uteká. Keď má človek rok a pol. Not good, to sa vám ja. Natulík, poď, musíme ísť hore zagratulovať Nike. Jama! On sa niekedy na schvál hádže na tú zem. Zlatý. Skúša. Aha, a potom sezóny hore. Natík, pozri, tu sú jablčka hore na tomto strome. Aha. Vidíš, aj ty moje dieťa rozkošné. Tak toto bolo úplne fejkované. Fejkový pán. Pozri, aha, tu je jablko. A ty. Hop. Poď, poď, poď. Drive the same road every day. Gdzie jest? We both get there our own way. Thistle and an apple tree. Together tomorrow I can be like a tree in the wind. Same old roots but I can bend, turning to understand and sway together. Now it's almost like rendering of stubbornness, and it just cuts us deeper through. The longer I'm away from you,
sa sem aj presťahovala, Miško. Vieš? Môžeš. Môžem, kde je tuto? Do medzi traktory. Čau, sestra! Čauky, mňauky! Čauky, som dívať, neviem, na seba, alebo do objektívu? Na seba, alebo do objektívu. Zuzi, pozri, aké romantická tu tu je. Ja viem, ja tu bývam. Ja viem. Na Tulík, pôjdeme zobrať bicyklík, ešte sa povozíme, kým je vidno. Dobre. Dobre. A on jazdí na betón? Betón! If we both know we'll be together forever, we can be like the trees in the wind, same old roots, but we can bend. Počasie sa nám trošku zmenilo za posledné dni. Ahojte, je tu iný deň, ale stále som si povedala, že vás ešte zoberiem s nami do našich dní. Ja už som na polovicu pripravená. Za chvíľočku vyrážame. Dáš mi tašku, áno, už sme všetko vybalili po víkende s rodinou. A dnes nás čaká celkom nabitý deň. Ideme s Naťuškom vybaviť nejaké veci, také nudné pre vlog. S tými vás nebudem zaťažovať. Pošta, banka, ajajaj. Ale v rámci nejakých zaujímavejších programov by sme chceli ísť do Ježka Bežka. Musím ale mu kúpiť nejaké zimné topánky, pretože má jedny, ktoré teraz nosia, sú mu dobré. Ideš sem? No poď. Poď. Hore nohu. Tak. Vylezieme. Super boost. Tvoje nové botičky, nejaké zimné, aby ti v nich nebola zima, pretože chceli by sme ísť aj na nejaké zimné dovolenky, no, kde by si mal ísť do snehu, takže potrebuješ mať nôžky v suchu a v teple, no aj radiátor je horúci. A okrem toho by som sa chcela ešte zastaviť v Macu, myslím teraz Mac kozmetiku. Chcela by som si kúpiť ten môj Studio Fix, tento make-up, ale v blečom odtieni, to je ten Studio Fix Fluid, ktorý sa mi veľmi páčil aj na líčenia. Lebo mám ho len v tomto tmavom odtieni a teraz už sme väčšina takto bledy, ako som ja teraz. Takže potrebujem tento make-up. Plus som videla, že majú teraz nejaké zaujímavé novinky Macu, aj nejaké odtiene, také filtrované na vianočnú sezónu by som chcela dokúpiť a nejaké liptopre, ktoré sú také lesklejšie. Takže toto nás dneska čaká, to by som vám aj chcela ukázať potom do videa. Ty ma takto ľúbíš. Mám sa venovať už tebe. No dobre. Ja si idem dať môj modrý kabát. Tento svetlík od Lily Silk. Tieto ružové hodinky, no asi si to zmením za biele. Keď mám tie červené pery, to som nejak. Najprv som si dala hodinky, až potom som si dala rúž. Ináč toto je... teraz je tu strašné svetlo, ale toto je Dior 999, ten ikonický červený. Topánky kúpa s dieťaťom. Zbytočne som si kabát na seba dávala. Asi človek tak spotí, ale máme pekné botičky. Dobre, jedna zničená matka v zábere. Dieťa úplne v pohode vzadu. Dobre, idem vám ukázať, robme si malý detský topánkový haul, dobre? Lebo detské topánočky sú strašne zlaté. Ó, toto kúpila babina, toto som ešte ani nevidela, neskúšala, lebo bolo tam strašne veľa ľudí a nechcela som tam zdržovať, takže vyskúšame doma, keby náhodou nesadli, to sú také vzorované. Takže ďakujem babina, toto boli prvé topánočky, videl si aké fešné? Áno, potom tu máme druhé topánočky, ó, tieto sú veľmi pekné. Také jednofarebné na doma. Ono, tá podrážka je taká meká, aby tam tá nožička mohla pekne sa vyvíjať a rásť. Takže toto sú, to mi pripomína škôlku a školu. Také papucky. Dobre, takže tam máme toto. No, a potom maminka ti vybrala na tie všetky zimné dobrodružstva, čo nás možno čakajú. Verím, že tam bude sneh, kam sa chystáme. Pozrite na toto. Pozrite, aké sú rozkošné tieto. Toto je Bungard značka. Ja sa teda v detských veciach nevyznám. Mne keď niečo niekto odporúči, že je to dobré, tak potom to proste iba vygooglím a hodím do košíka. Ale tieto topánky vám veľmi odporúčam,
lebo majú túto špičku. Čiže to znamená, že aj keď štvorkuje alebo zakopne dieťa, tak sa vám nezoderie hneď tá špička vpredu, čo je strašná výhoda. Je to táto značka Bundgard. Takže od nich som zobrala moje tieto teplé detské čižmičky na suché zipsy, lebo šňúrky sú náročná vec. Dobre, takže toto sú tieto detské topánočky a posledné, ktoré mám, sú takéto gumáky. Natko ani nedýcha. Takéto gumáky som mu zobrala tiež také zateplené znútra, aby sme mohli predsa skákať v mláke, nie? Ja, aký úsmev, skákať v mláke, to sa mu páčilo. Takže toto sú posledné z nášho topánkového detského holu. Přátelé, ideme ďalej, ideme, riešime. Celkom sme sa tu zdržali, ale to už tak býva. To proste, keď ste niečo riešili ako dospelí, tak keď máte dieťa, tak je to vždy časovo krát dva. Dobre, ideme ďalej. Tak to končia niekedy naše dni behačky s maminkou. Moje zlato, malé som ho zničila. Práve som vyložila ešte YouTube, tuto ideme už domov. Aj keď je 7:42, ale zmena času ho položila, môj malý. Niečo som nakúpila v Meku, ale to vám ukážem v ďalšom videu. Urobíme nejaké líčenie. Teraz už ideme domov a už toto video je asi dosť dlhé, takže idem ho strihať. Ešte možno sa vám ešte prihovorím v ďalšom zábere. Mala som takú hlbokú chvíľku niekedy minulý týždeň večer. Tak možno to sem vložím, ak uznám za vhodné. Ahojte, pekný večer vám prajem. Je už dosť neskoro, je asi polnoc. Ja som si tu zapla takéto spodné svetlo, vyzerám ako duch. Verím, že mi to odpustíte, ale nedalo mi nezapnúť kameru, lebo chcem sa s vami podeliť s jednou vecou, ktorú som zistila a ani nechcem sa s ňou úplne do detailov vlastne podeliť. Len možno s tým môjim pocitom, ktorý mám teraz. Som taká zhrozená, je asi to slovo, z toho, čo niekto dokáže urobiť pre dramatický content. To som si myslela, že u nás na Slovensku sa takéto veci nerobia. Že som videla proste len tie dráma a vojny medzi tými zahraničnými youtubermi. A ja sa do žiadnej vojny, prosím vás, nechcem púšťať, dobre? Takže preto nebudem ani menovať, ani referovať to, o čom teraz hovorím. A preto to možno pre niekoho vôbec nebude dávať zmysel. Ale never mind. Kto vie, či vôbec použijem tento záber do nejakého vlogu. Ale dozvedela som sa veci a to je presne to, že keď dávajte si pozor, keď počujete nejakú recenziu, aj keď je to zlá recenzia a počujete ju len z jednej strany, lebo kým sa nevyjadrila tá druhá strana, tak vôbec neviete celý príbeh. Je mi veľmi smutno, keď niekto takto verejne dokáže zhodiť značku a biznis, ktorý si niekto tvrdo roky budoval a ten biznis je naozaj kvalitný a niekto proste potrebuje si urobiť dramatický content a možno nafúknuť veci a prifarbiť a vynechať nejaké dôležité fakty v príbehu a urobiť tak zlú reklamu tomu danému biznisu. Takže som z toho úplne taká smutná, zhnusená. A tu taký čertík na mojom pleci stál, lebo dozvedela som sa a mám proste dôkazy k tomu, aby som to mohla zazdieľať na sociálnych sieťach, ale ja to proste nechcem urobiť. Ja si nechcem robiť meno proste takýmto spôsobom. Ja si myslím, že môžete byť aj dobrý a čestný človek a dostať sa ďaleko. Takže to je moja filozofia a možno preto niektorí mi občas napíšete, že Pauli, že také robíš fajn videá a máš tak málo odoberateľov. Viete čo, ja som s tým úplne v pohode, že koľko mám odoberateľov. Ja za mňa nemusím mať 400, 500 tisíc odoberateľov. Naozaj úprimne zo srdca vám hovorím, že to nie je môj cieľ.
Ja som spokojná a šťastná, že moje videá si nájdu svoje publikum a nechcem ich šíriť za každú cenu, za nejakú cenu nejakej drámy alebo proste osočovania a týchto vecí. Proste ja chcem ísť na internet za to, aby ja som tam našla aj aby ja som tam dávala pozitívny a príjemný obsah. Za to som potom aj vďačná, že si to nájde publikum práve také, ako ste vy. Že proste ja tu nemám desiatky nejakých hejterov, ako dobre, z času na čas sa nájde, nevravím, že nie, ale väčšina z vás ste proste normálne zlaté baby, ženy, ospravedlňte ma, ja akože sa do týchto vecí väčšinou nevrtám, ani to nevyhľadávam, ani neodoberám takých ľudí. Všetko, čo ma cíti nejakou negativitou, hnevom, čo vo mne spraví ten pocit nasratia, unfollow, unsubscribe, rovnako blok, keď niekto na mňa niečo také vysiela, tak ja toho človeka proste zablokujem. To je ako keď si dáte do obývačky biely koberec. Nechcete, aby vám tam niekto chodil v zablatených čižmách chodiť a celý vám ho zababral. Takže rovnako ja to mám aj s mojimi sociálnymi sieťami. Chcem tam vidieť pekné a príjemné veci. A podľa mňa to je jediný spôsob, akým vedia byť sociálne siete pre človeka zdravé. Proste keď tam človek ide s tým, že tam ide zavidieť, hnevať sa, robiť drámu, osočovať, mohlo by som pokračovať do nekonečna, aká je v tom pridaná hodnota? Ja tomu nerozumiem. Že to niekto naozaj chce ísť sa nasrať alebo ísť závidieť na ten Instagram? Však keď ma to štve, tak to vypnem. Asi sa nikdy nedostanem do mentálneho nastavenia takýchto ľudí. A najviac ma mrzí to, že sú ľudia, ktorí fakt majú veľký vplyv a využívajú ho na takéto veci. End of story, priatelia. Prepáčte. Kto vie fakt, či ste vôbec videli tieto zábery, lebo nezvyknem o takýchto veciach, ani nechcem už v budúcnosti sa k tomu vyjadrovať. Ani som sa asi nevyjadrila konkrétne, niektorí ste sa na to dívali na 6 minút môjho rozprávania, že what are you talking about? Ale teda zhrniem finálnu myšlienku. Aj dobrým a poctivým spôsobom sa dá dostať ďaleko. A teraz sa nechcem povyšovať, pretože aj ja mám svoje chyby, aj ja proste niekedy ohováram, niekedy klebetím a tak ďalej, ale nemám to na sebe rada a chcela by som to na sebe zmeniť. A uvedomujem si to a proste nechcem si na tom robiť žiadny fame. Prajem vám dobrú noc a ukončím toto okienko jednou veľmi pozitívnou správou, ktorá mi pripomína, že už by som mala ísť spať, lebo do včera rána môj za chvíľu 1,5 ročný synček, synáčik, chrumka, anílik, prespal celú noc. Takže neviete si predstaviť tú radosť, ktorú som mala, keď som... A tuto je šerblík. Táto veľrybka za mnou. Ale ešte je to len pro forma. Bývajú tam kocky zatiaľ ešte. Vôbec sa to akože nebaví, že by mal nejaký cikací tréning do ňoho. Ale prespal celú noc. Čo? Ja som sa zobudila nad ránom, že... Moje dieťa spalo. On sa nezobudil. Úplne som bola z toho mega šťastná. Takže nádej pre všetky moje maminky, ktoré ma sledujete. Ak vy máte také dieťa, čo proste nespí, ono to príde. Ono to príde jedného dňa. A viem, že u niektorých detičiek to prišlo ešte neskôr ako u Natka. A zároveň nečakám, že bude takto spať každú noc. Dobre, to si už nastavujem teraz aj sama v hlave, že proste asi nebude spať celú noc, každú noc. Ale už len to proste, to vedomie toho, že to raz dokázal, je pre mňa úžasný milník a som na ňo neskutočne hrdá, že je takýto šikovný chlapček môj. Takže toľko. Možno dám toto na záver nejakého videa, tak sa rozlúčim s vami. Ďakujem, že ste tu boli so mnou, odlíčenou, namastenou. Mám nočné regeneračné sérum, ono ma vždy tak trošku rozštípka, ale stojí to za to. A krémik mám sika krém dneska, lebo trošku som sa zavrtala tuto.
od Uriážu. A nočné regeneračné je od tu. Som ukázala, ako keby som si to dala na jedno lice, ale vy ma chápete, ako to myslím. Dobre, priatelia, drahí moji. A teda ešte na záver. Ak ste nejak natrafili na toto video a chceli by ste ma podporiť, tak budem rada, ak ma budete odoberať. Krásny večer. Ja idem spať. Dobrú noc.